Dneska je tu svetový pohár, ktorý býva každý mesiac v inom európskom meste. Máme tu čest hostiť tento svetový pohár na našej fakulte, nakoľko je aj z tej výročie vzniku Československa a zároveň je aj z tý ročník Univerzity Komenského. Hedis je šport, ktorý vznikol v Nemecku a ako môžete vidieť, hrá sa na pingpongovom stole s takou gumenou loptou. Pravidla sú v podstate pripodanie ako v stolnom tenise a potom už to je v podstate ako v tenise, že môžete hrať už aj z volej a lopta nemusí padnúť na vás o polku, môžete odohrať aj skôr. Myslím, že to bolo v Polstas, keď bola nejaká kvázi univerziáda, tam nás odchytili to nemeckí hráči, že či môžu prispraviť exibičku k nám na Slovensko. Tak nejak došli a nejak sme to tu rozbehli na jednom stole. Tak spravili sme taký základ hedisový na Slovensko, odtedy už to 2 roky pokračujeme vlastne a snažíme sa zlepšovať a ťahať do toho viacej a viacej ľudí. My name is René. I'm from Germany and I invented Hedis. I studied sport at a university in Germany. We wanted to play soccer. The field was crowded, the table tennis was empty. So we decided to play and it developed just great. I did that with my friends in university and now I'm really happy that we are here in Bratislava. 2 years ago you started to play in this sports gym. And it was great fun to be here, and it's amazing for me to see how much it developed, how good your players became, and how nice and warm welcome all guys from everywhere, from all over Europe, but also from Japan. I think it's amazing that we meet here in Bratislava, and it's a dream that the sport is spreading like that. So thank you a lot, and we enjoy our time in Slovakia. It's been great. Potom tu máme v šifre zašifrovaného zakladateľa Hedisu, treba ho samozrejme nájsť. Potom tu máme zašifrovaného reprezentačného trénera, najlepšieho hráča Hedisu. Takže aj šifrovačky hlavolami sú súčasťou Hedisu, pretože Hedis sa hrá hlavou, na matrize sa študuje hlavou, takže naše heslo je hraj a študuj hlavou.